Čaute ľudia. Tak dneska si zahráme tu konečne druhú časť. No asi konečne, ale... No tak, ideme. Dneska tu budeme aj s Dominom. No, čaute ľudia, ja som si zmenil Ešte tu nie sme. Som si zmenil práve skin. To čo mám? No, takže... Mateo by to tu blokuje. No, ja som si zmenil skin, jak môžete vidieť, som teraz Peppa Pig. Bokal. Slyšu? Wow. Mohol by si konečne každý skin slyšel. Domino. Áno. Tu pídem čakať. Čo, drevo? Je tu ľama. Domino, ja idem zabíjať, hej? Mateo, ovca. Ja zabíjam Domino. Minule ja som zabíjal No tak už babučík. nezabíjaš. Nerobí zle. Kde? A to je. Ďalšia ovca. A neraz ma to, ja som uvedol. A ty víš, ako pán Boh. Mateo, ja mám... Koľko máš vln? No. Tak 5. Wow! 6! Už máme postaviť. Dneska je najlepší deň, lebo sa spanujú. Čo? Aha, Mateo, ja som myslel. idem vykraft. Nemám toto ečko. Musel som aj tak zobrať. Ale... Posiele tam, kde sme kopali. Kde? Tu som dal postele. Mateo, Peppa Pig, prosím, nezabíjaj. Dobre ľudia, takže mohli by sme na chvíľku prejsť k tomu, že mohli by ste dať odber, fakt mi to pomôže. Stále keď sa dívam na to 9 odoberateľov, čiže je fakt málo akože. Takže je to dosť dosť málo od tej nuly, ale teda je to viac od tej nuly, o mnoho, ale bol by som rád, keby ste dali odber. Áno, Mateo správa. Tak dajte nám odber tam. Keď už ste u toho, tak dajte aj môžete dať aj like. Fakt nás to poteší s Dominom. Fakt nás to s Dominom poteší. Dobre, takže ideme tu zabiť nejakú tú kravu. Tak Domino si mi povedal, že nezabijem praseta. Aha, lebo ja som Peppa Pig. No kúkaj. Mateo? No kúkaj. Na konce. Mateo, ja som Peppa Pig. Čau, môj brat. Kľudne. Na jednu ranu som takto dal krávu, ona nemyslí. Ešte do vody som mu dorazil. Ešte za chvíľku okúpala si. Budeme to robiť tak, že budeme musieť prežiť na tomto jednom ostrove. Musíme. Veď toto je tento
ostrov je obrovský. No to nie, ja som nestratí, že tak veľký. Ale to veľa toho, vieš. Chceš položiť enderdraka? Hej, Tak a to tu nemôžeme zostať chvíľku. ale že dokým pôjdeme tak donedu, alebo potom sa vrátime s enderperlami, tak vieš, teď už pôjdeme inde. Ja tu akože obchádzam celý ostrov, hej. A tu sa končí. Nice. A tej Hagi, pomoc! Ja mám meso. Ja mám meso na polovič. Ja viem, že tam mi zničil meč. Wow, ja som teda meč. Jakže mi to nedáva nič, žiadne meso. Keď zabijem tak. Jak Halloweenský asi zoval obličky. Level, yeah! Yes! Jackpot! Mám level, 7 levelov. No koľko mám level? 0. Jau. Dono založil. Dono, jak sa to tu robí, že musím vyskúšať? Dono, hej, ja idem do pice. No, budeme potrebovať viac, jak sa to volá. Dono, budeme potrebovať viac vecí, tak vykraftil som, hej. Akože stojí 5, ale teraz ideme kompletne tým. Crafting, Mateo. A pec? Ja, som sa trochu pomýlil. Mateo, máš uhly? Potrebujem Ja si teraz pekám. Dáš mi potom? Potom. Čo je tu? Tu sa ťaží, Mateo? Čo? Tamto som teraz. Idem si tu vyťažiť nejaké blbosti. Aha, boty mi chýbajú. Mateo, to uhlie, čo tu bolo, si celé vyťažil? Jaké? Veď si hovoril v prvej časti, že prvé ovečko je. Tu si všetko vyťažil? Dobre. To vedel, len som No nič to nie pre teba, že by si vyťažil. Tu robíš tunel?
jak sa ti vystačí kľúčka na hodinách? Nekop. Nechoď ani naspäť. O tam, kde si bol. No, počkaj, kúkaj. Ešte nezobral to uhlie späť. No. Kúkaj, počkaj, buď tu. Kúkuk. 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 Nie, ja nemám bazę. Si. Nikde. Čo s tou hlavou? Čo? Nevadí. Koľko má? Čo, koľko má? Po 20, neviem. 18. 18. Konečne. Konečne 25. Ale mne nehýbu, ja mám dve HP. Môžem si to posledné miesto zobrať. Domino, daj mi ho. To čo som? Čo sa spravil? Ty si namiesto fakle tlačí. No, daj mi to posledné. A ja som myslel, že Zabijem. Tak zabijem ťa. Tak zabijem ťa doma, máš Prestaň. No tak daj mi ho. Na čo ja som spravil? No tak daj mi jedno takú, čo máš u seba. No tak si nech budeš mať povedzme. A prečo by som ti to mal dávať? To je moje. Ale ty si mi môžeš. Ale si už mal plný hanko. Ja nemám. Mám sort. To je spoločné. Prestaň, David. Chcem chcem robiť fakle iba. Dobrala som fakle, tu máš. Jak sa neminú všetky, nejaké zostanú, takže ja mám do mňa už celkom do židla, ale asi si žem toto, ale ja chýbam jeden ísť vonku, ako bojovať proti zombíkmi a tak. No, tu si fakt si tu robil najväčší zjeva. Ne. Takže je dobré, aby... Bojovať vonku... No, mohli by sme akože... Ľudia, chcete, aby sme išli bojovať vonku, že by sme tam boli jeden celý deň? Tak hej, tak dajte subscribe. Jak nie, no tak môžete dať like. Ale pôjdeme tam až ráno, tak najprv sa s Dominom asi pôjdeme vyspať. To je noc? No, škoda, že z môjho pohľadu to nevidíte, ale ja som bol nakúknuť. Nie sú tam mobovia, ale... Čo veľké postele? Ja to celé tu. Až tu? Jak sa vyvoluje? Ja neviem. Zaberáš celú posteľ. To čo bolo? Vidíš, že ja sa vyvolujem. Toto je čo za svet? Ty máš hlavu žlutú, ja? Nemám hlavu žltú, tu mám iba helmu. Tak helmu, ale vyzerá... Spokojný. A to je jedno, ale... A ja tu tamto, ja by som mohol Ježiško na posteli. Namiesto krížu som na posteli. Ale pohľadne. Creeper! Creeper? Ja nemám meč, ja som tam. Tu máš, ja mám dva. Daj, ale celý nie. Čo ja mám? Živiť, máme ho! Zabievali zombík! No veď som ho zobral. Tu máš! Tam ho máš!
Sobie si nezarzucíte ten boj. Poďme, dneska celý deň sme von. Ale musím. Je tu akože skávatou. No pomôže, mám pol hapka. Mám 1,5 hapka. Tak je. Jau! Prečo na mňa odrazu je pavúk? Mám jednu hapku, akože pomôže. Daj, nemám pavúčov. Doma chceš nožku? Ďakujem. Ak to prišli, tak... Máš je tu? Hej. Ale čo mňa sa vôbec nedoplňa? Máš. Mňa sa vôbec... Tajomník. Kto sa chce meč železný? A ja by som si chcel robiť lúk. Lúk, to by si nemožno. To mám tak... Ja tu zabijam slepice. To nie je. Really, really good. Good. That was good. Postavím kamer. Pesos. A to, našiel som psa. A toto. Pomoc! Tak som sa trošku... Je to strašne podobné. Fakt. No. Trošku, hej. A tento reálny by bol ono. Prečo tu robíš plochu? Lebo prišiel tam jeden zelený týpek bez... Aha, čo je. A bol sekundu, bol milimeter odo mňa, no tak jasné, že asi čo urobí. Vypukne. Ja som povedal vypukne. No, ale zabíja aj na draka. Aj na draka. Je postrelené. Ja, no to je pravda. No, chod tam na ten... Na to nejeme tu? Chod na ten druhý mini-ostrov, tam sú nejaké kravy, alebo tak ja idem. Op, a bol tam niekde dať. A možno s tým zakývať. Je tam ten portál stále. Nerozbil sa Heron. Heron Brain teraz stop. Zelené barvivo sa robí z kaktusu alebo z bambusu? Čo? Zelené barvivo sa robí z kaktusu alebo z bambusu? Z kaktusu máš silno zelené. Z bambusu nič? Bambus nič. Chceš mať červenú posteľ? Tam vidím ovcu. Wow, veď ja mám plnú pejvons. Ja preskočím to. Hop. Nemusel tam ten strom, ale budem môcť letu. Nebudem to snažiť. No, našťastie pravím. Natáčame 19 minút. Jak povieš prejsť? Čo si bol robiť? Kde si? Doma. Ja som v tomto vajom. To sa volá. Si niekde na našom ostrove? Potom sa asi zahrať. Hej, stromy, to bolo moje ľúbivé. Ja viem, že
Ja zatiaľ neviem ti povedať drevo, ale čo? Ale my sme niečo získali. A ja mám oči. Mateo, aj ty? Hej, teraz som upravil, teď som mi dal headshot. Vieš, čo znamená headshot? Neviem, No čo? čo toho poviem. No, si to bude mečení náboj. Nevadí. Dobre, takže do čestky si tu dáme ten wood, drevo, wood. Dáme si tu pekne vypekaj, keď mám vypekať. Vypečíš si aj zombičie meso. To zakutím. Taký, Dominko je taký nesmutný. Len teraz sa hlavne ty nevyťahneme. Prečo sa tu... No hlavne teraz ty nevyťahneme, inak ja otvorím kožečkom a ťa tam chytím. Fuj, nepluj na mňa, ty. Takže fakt mi tu teraz musia vyhadzovať tieto blbosti. Ľudia, takže toto nič, čo mi tu akože ja neviem iba čo. Blbosti, to nie, ale no. Dobre, takže máme tu prejdúť preklad. To sa nájde v české. No, prepáčte, môžete to zmeniť, lebo to mi to budík. Sice nemám ja budík o 7:30, ale... Ti mohol zvoniť? Budí. To je jedno. Mateo? Pozri, čo ja mám. Možno uhľad. Luk. Luk? Z. Jeden náboj. Jak sa vyrába vlastne šíp? Perie a tyčky alebo ešte niečo? Tam máš nejaké perie? Áno. Tak daj. No, daj mi všetko perie, čo máš. No ale ja mám, akože nemám dosť. Tu máš 3 a ešte v české sú. Dobre, to som nevedel. No, to mi nemusíš, že to si... 12. Kde sú? Tu na kraftu. Dobre, takže ja tu asi si idem vykraftiť ľopačku. Kamennú ľopačku. Kde je nejaký ten štek? To mám byť... No. A, tu je štek. Zombík. Ty zostal svoj ešte len západa slnko. Vykrastil som. Mám nejaký ten štek.
som si také... Aj lopatu. Ja som vyšiel. Nej, to nie fair. To na chodź na. Dobra, ty dobry. Co to wiem, jak ja jest. Pomoc mi. Dobra, ja mam łopatkę. Tam 15 minut. No daj mi coś. Może ja si noc mam. Ja za chwilę si budeme muset skončit toto video. Dobra, to chyba, że się nie dostałem jeden, a jeszcze taką bonusową. No! Давно будeme muset to vydělat pěrok. Čarodějnica. Co? Čarodějnica tam byla. Naše jsem to zastavil celé. Okay. A tam byla čarodějnica. Víš, co možná od něj Redstone? dostat? Čo? Veď ja som dostal. Redstone? Jaj. Oj, zaujímavé. No ideme spát. Celý deň. Lebo keď som budem celý deň Takže to znamená, že tu je... Nespoznávam to. Ale to už není dreva, ja som tu dal hlinu. Ešte mi padnú žiadny flint. Budem mať takú krásnu. To jeden padnú odborné. Máš flint? Mateo, Nemáš nejaký flint? nie, ale mám tieto. 3 mám. To si neviem flint. Skôr budem sa tešiť, keď to všetko miniem. Fakt najlepšie. Mhm. Chcem tu jednu. Mateo? Čo? Ty som si prečítal. Ty si to dal? Čau. Flint! Mám flint. Flint. Tu máš. Dajte. Zoe, ty ideš o tvoj? Flint. Mám 2 flinty. Ďakujem. Ty máš 20. To si mi dal. To tvoja mama? Zoe, kto? Veď otvorila si. Zoe! Čo?
No tak, čaute ľudia, na dneska to asi bude všetko, čaute, čau, čau.